Stredoslováci. Uvádzajú Ján Snopko a Stano Radič. No ale priatelia, aby sme tu nekydali len my dvaja, pozvali sme si ako obvykle aj dvoch hostí a ja už vítam prvého z nich a to je Milan Markovič. No a tým druhým hosťom bude Stredoslovák ako repa Ibrahim Majga. Začneme o tých Stredoslovákoch. Nič zlom, pán Markovič, ale vy nie ste Stredoslovák. Ako neberte to ako výčitku, ja viem, že ste po mame východniar, po ocikovi teda západniar. Čiže to mi Radič napísal. Čiže arizmický priemer Stredoslovák. Áno. A ja sa vás som pýtal, ako vnímate tie rozdiely povah na Slovensku? No tak ja neviem, pre mňa je tak typickým predstaviteľom Stredoslováka teraz Ibi. Skromný, nekonfliktný človek, vždy dobre naladený, vždy pekne opálený. Skrátka. No. Takže ja si myslím, že u nás nie sú nejaké veľké rozdiely. No, rozdiely akurát, tak keď počujem prehovoriť Záhoráka a Východňára a do toho Ibio, treba sa, tak tam nejaké rozdiely vidím. Už keď robíte rozdiely, tak keď vidíte, že tí sú Východňári, tí sú Záhoráci, alebo tí sú Južani, alebo ja nehovorím Maďari, lebo aby som niekoho neurazil. Ale smeje, že? Ale už si povedal. A už potom už tam dáva nejaký ten rasizmus. Ako ja som stretol jedného pána, raz tak mi hovorí, že Ibi, nehnevaj sa, ja nemám nič proti takýmto ľuďom, ako ste vy. Veď aj vy ste ľudia. A samozrejme, že čakal, že naozaj, že na to dobre reagujem, že áno, že on je dobrák. Ja som hovoril, že ani si neviete predstaviť, akú hlúposť ste teraz hovorili. Že to ako keby jablko prišiel za banánom a hovorí, nehnevaj sa, aj ty si ovocie. Ibi, naša stredoslovenská informačná služba, teda SIS, zistila, že vy chodíte s Milanom Markovičom do toho istého fitness centra. Čo tým sledujete? No ja priznám sa, že som bol prekvapený, keď som ho tam videl. A nevedel som, o čom mu ide. Akože musím, vieš, ja keď vystupujem, tak skáčem hore, dole, behám na tom javisku, všetko som v pohybe, ale potrebujem sa na to pripraviť. Ale ty v kuse len stojíš a rozprávaš. Ale na čo tebe to je, to je ten fitness? Lebo ja aj v tom fitnesse len rozprávam. Ja som zobral vzor z Petra Naďa, tam som videl, on príde tam, chvíľu telefonuje, chvíľu si pozera svaly a ide. A ja... Keďže tam nemám telefón, a keďže tam nemám ani nejaké veľa svalov so sebou. Nie, že by som, jeden som minul a neviem už, že bol. A... Spadol no, ti za lavičku, nie? Veľa bici... Niekde bude zašantročený. Veľa bicykluješ. Ja sa čudím, prečo nejde do prírody? Pretože človeče na tom tam je to nebezpečné, môžeš... tam je to nebezpečné, no. Bojí sa. Jednak na tom prístroji si môžeš, tak a teraz do kopca, a teraz dolu, vieš, a tam si môžeš... Myslím, že na kolibe to nen do kopca. No ale ty si už jak, no na čo ty tam chodíš? Juro Nuota mi hovoril, do telo cvične, tam dreva narúbať a hotová, no. Môžem chodiť po Bratislave, koľko nikto nepotrebuje. Narúbať drevo. Ale... A naposledy ma nahovorili na golf. Človeče, tak ma nahovorila akože riaditeľ univerzálu, že aby sme šli, to bolo tu na Natálo. Tak normálne ma zobral, prišiel som tam, tak dali mi palicu a že nejak čudne sa to musí držať a švihom a všetko proti prírodu. Tam je príroda okolo. Proti tej prírode okolo je to. No a tak som začal tam odpalovať tie golfové loptičky.
A tam ďalší v rade, tak ďalší piaty tam stáli tiež, ako iš, kade odpaľovali. Mne to tak pripadalo tak blbe, že ako, čo nemáme čo robiť, že odpaľujeme. Do prázdna. A ver, never, do pol hodiny som tak začal odpaľovať tie loptičky, všetci len stali a kúkali a vyhráte golf. Ja že nie, že prvýkrát idem, že máte na to obrovský talent, že by ste mali hravať. No a potom mi donesli niečo, tomu sa hovorí, že drevo. Ja neviem, prečo tomu hovoria drevo, ale... Na oheň? Ja som tam kovový, nebol som tam ani chvíľu. Je to taký kovový a že drevo, hej? Človeče, tým, keď odpaluješ, tak aj... Odpaluješ aj hen tam, aj do Čiech pomaly. A to mi práve letí. Je ľúto, tá loptička, viete, čo to stojí? To no. Sú drahé veci a vy to odpalíte. Ale poviem ti, že odtedy som povedal, že ja musím hrať. Ja už chápem, prečo chodia tam. A na záver si pochopil, že je to súťaž, nie? Ale práve, že... Naozaj, súťaž. Ale to není súťaž. Sám so sebou. Počkaj, tam nie sú žiadne rozhodcovia, nikto ťa nekontroluje. Na budúce ti uvidíš, prezradia, že to treba do tej jamky. To nie len odpaľovanie, to bola... nie i my. Nie. To bola prvá lekcia, oni ti nechcú celú pravdu povedať. Je to tak iby. Keď on tam cvičí v tej posilovni, človek veľa teba aj s činkami, koľko dá tak na hlavu, koľko zdvihne? Ja som ho v živote nevidel činkami cvičiť. Počkaj, on ti človeče príde, tak vieš, ako je, začína zdraviť, každý, on je taký slušak, vieš, ako ja som sa aj čudoval, ako je vážne, lebo niekoľko ľudí na neho nadáva, to som mu nepovedal, ale... Ale oni sú všetci v trenírkach, ja normálne v obleku. Ale to je práve, že dobre, keď na teba, u nás sa hovorí, že keď idú po tebe, znamená to, že si pred nimi. No a keď na teba nadávajú, to je len dobre. Ja viem. Máš niečo, čo nemajú a niečo ti závidia. Tak, nadávaj Ibi. No a pozorujete aj nejaký náraz svalovej hmoty na sebe, alebo ako? Akože, počkaj, ja som ho videl v šatni. Som ho videl v šatni. Žiadal odo mňa, aby sa mohol pozrieť. Nie, že by som, ale vie to, aj keď človek nechce, keď si len tam dvaja, tak či chceš, alebo chceš, nechceš, vidíš veci, ktoré, vidíš proste veci, ktoré nemáš vidieť jednoducho. Nehovor tomu veci. No a ja sa musím priznať, ja, Milanko, môžem to povedať takto verejné? Podľa toho, čo to bude. Ale... Pozri sa, na ktorý sa aj dá ufotiť do noviny dneska a nič z toho není, vieš. A ja ti chcem povedať len toľko to, že no, nesklamal si ma až tak. Ja sa ešte vrátim predsa len k tým deťom. Ty si mi hovoril, keď sme debatovali pred touto reláciou, že si dostal aj otázky na svoj vek. Teraz idem to konečne dať za tým bodku a poviem to. No. Vyjde mi kniha, no, tak môžem si dovoliť povedať, že mi vyjde kniha. Samozrejme, to vystrihneme. No, zrovna to nemusí vystrihnúť. Nech moji fanúšikovia sa dozvedia, kde vyjde kniha. Dobre. Vyjde v oktobri, aby si vedel. Dobre. A vieš, o čom bude? No, tak to ti poviem, že to sa dozviem aj ja vtedy. Ale náhodou zaujímavá kniha. A odkiaľ vyjde? Spolu so slnkom, z východu. Rozumiem. To bude otázka. O tom, ako sa Ibi narodil nevie kedy. V Mali, priletel sem, potom občas letí naspäť, v tom lietadle ho volajú čierna skrinka. Je na mňa, ale počkaj, že príde aj na neho rád. No, ja... Daj ho do knihy. Pozor, aby si nebol v tej knihe, lebo všelijakí tvoji kolegovia sú tam. A nie v dobrom svetle. Nevolajú ho tak. A chcem povedať len toľko to, že prečo ja neviem, koľko mám rokov. My máme tam iný kalendárny rok. Hej, keď vy máte nový rok, tu nemáme vtedy my nový rok, my máme inokedy zase. Hej. Aký rok máte teraz, malý? Neviem. Ale počkaj, to není podstatné. Vieš čo, Ibi, poradím ti, keby sa ti niekedy zlomila noha, nech ti pozrú letokruhy. Milan, na inú notu zaveslujem, ty si vlastne taký naozaj
mediálny kaskadér v tom, že v podstate celý život robíš priame vysielania, čo teda ja celkom nechápem, kde na to berieš nervy. Ale určite si mal nejaké skúsenosti s týmito vysielaniami, čo sa stalo a čo ťa prekvapilo, alebo stane sa, že ešte teba starého kozáka niečo prekvapí, buď na scéne, alebo v živom vysielaní? Za každým, ale nesmieš to dať vedieť na sebe. Pokiaľ ide o tie vystúpenia, takéto pódiové a tak tam určite nejaké tie reakcie, okrem takýchto strašne sympatických ako dnes, sú aj nejaké horšie reakcie ľudí, alebo nejaké komentáre, alebo zapájanie sa do deja. Hlavne to sa vždy stane, no. Tí, ktorí od rána boli v knižnici, tak majú často neodolateľnú potrebu niečo povedať. Na takých už mám, ako to som už zvyknutý. A je pravda, že keď takého človeka, ktorý príde a dobre si im povedal, Milan, ešte povedz. A to sú to ešte najzdvorilejšie také. Ale hlášky od vchodu väčšinou. Taký človek nesedí medzi ostatnými, cíti sa nesvoj, pretože ostatní sú nepríjemne triezví. Ja delím už po tých skúsenostiach ľudí na takých, ktorí nechcú s tým mať nič, ale potom sú ľudia, a nie ich až tak málo, ako sa vám možno zdá, ktorí na túto príležitosť čakajú celý život. To bolo v Košiciach, nikdy nezabudnem. To bolo v takom 96. Čo to hovorím? 86. 7. Takže ešte to nebolo za taký celkom bezpečný čas, aby som vysvetlil, čo tam sa dialo. To bolo to predstavenie Nevyzývajte sa, prosím, ktoré má doteraz už takmer 2000, ani ťažko povedať, repríz. To je za každým premiéry. No a ja som sa pýtal... A to som ešte nepovedal, že ja vydám knihu tiež raz. A nebudeš v nej. No a prosím ťa pekne, ja som spýtal, sme sa, neviem, o niečo o brinzových haluškách. To ty nemáš rozumieť. A prečo? Že ako sa robia, alebo čo. Ukázal som na jednu osobu takú, okolo 30-ky, tá vyletela na javisko, začala proste nielen o haluškách, o kuchyniach, ale aj to, čo do kuchyne dostať, čo nedostať, a to všetko tí komunisti. No a táto osoba, a potom tiež publikum spozorne, a teraz je to nacvičené, nie je to nacvičené? Ak nie, ako sa jej zbaví? A to už potom naozaj, neviete, no, Adam, stačilo. Dobre, ďakujeme pekne. Ono nie, ďalej. A to už potom pritvrdíš, ďakujeme. Ne? A to už pozeráš, ako by si jemne ublížil. Viete? Už tak pozeráš, čo ten hasič sa baví. Tak niekedy je to odvážne. No, ja si myslím, že v tejto chvíli je ten správny čas trošku si oddychnúť a necháme oddychnúť aj Ivyho Majgu a poprosíme o pesničku pána Markoviča. Ja sa tak teším, keď prídu hostia, či z mesta a či skade sú. U mňa sa málo kedy zlostia a zážitky si odnesú. Do medzihrymi idú. Ja sa tak teším, keď niekto príde, len keď to nie je inkaso. Kvalitný spolok sa u mňa zíde a nie len v Prahe u Pinkasov. Chodí k nám sused od naproti, zajdu aj starí rodičia, ale aj pani domovníčka, čo mi vždy metlu požičia. Chodí k nám Jano, Fero, Zuza, ale aj známe osoby a prítomnosť jedných i druhých mi obývačku ozdobí. Ja sa tak teším, keď prídu hostia, či v noci, či tu vodne sú.
Jednak sa u mňa väčšinou postia, jednak vždy niečo donesú. No ale vážení priatelia, milí poslucháči, na úvod sme povedali, že vítame medzi nami Stredoslováka ako repa Ibiho Majgu. Mnohí ste sa pousmiali, ale teraz vám zamrzne úsmev na tvári, pretože v nasledujúcej chvíli sa skutočne Ibi prvýkrát a zrejme poslednýkrát prizná, že je skutočne Stredoslovák. Ibi, máš mikrofón a slovo. Nech sa ti páči. Milí moji poblednutí priatelia. Nadišiel čas, keď musím s pravdou von a idem vám povedať, ako to so mnou v skutočnosti je. Počkaj, už stratil som sa, kde som. Dobre. Lebo sa píšu o mne same nepravdy. Napríklad, že nemám rád jaternice. A ja mám rád jaternice. Počkaj, čo sú to jaternice? Jedno, hlavne, že ich máš rád. To je také malé, zelené a rýchlo to behá. S drievkami na konci. Aj pesničku som o nich spieval. Aj o ovsia bieli som spieval pesničku o černom bačovi a není pravda, že som chodil s Verešovou. To sa teda dozvedám, verci. Dobre. Nie je pravdou, že som chodil s Verešovou, to Jager chodil s Verešovou. To si nás iba ľudia pletú. Mňa si vôbec ľudia často pletú a píšu mne v mysli, že vraj mám tri ženy. To je volovina. Prosím vás, ja mám iba dve. Ale to sú sestry, to nie sú moje ženy. No, nerozumiem si sa tomu, ale... Ale, nie je to vidieť vôbec. Ja môžem a budem mať iba jednu ženu, lebo ja som Stredoslovák skutočne. Ja teraz napríklad skladám pesničku, alebo aj CDčko celé skladám. Lebo to sa neskladá CDčko. Nerozumia blbca. Bude sa to volať... Počkaj. Chcem sa sústrediť. Bude sa to volať Sebeschlebský. Sebeschlebský. To už to slovo nebudem opakovať, hej? Chuť si.
to je jedno. Slamu si palí zo strechy. No a teraz celé ešte raz. Sebe chlebský hudcí slamu si palí zo strechy. A bude to taká moja posta strednému Slovensku. No. Lebo tu sú veľmi dobrí ľudia, len ma vidia a hned mi kupujú pivo alebo džinčincu. Raz som to vypil aj spolu, dobre. Počkaj ma, prečo tu sú samé čiarky a tam čo není bodka? Kto to písal? Snopko to písal, no, ale to je... Ale samé čiarky, žiadna bodka, však niekde sa musím preto zastaviť a nadýchnuť. Tie bodky by ti pomohli, myslíš? Pomohli, lebo by som sa zastavil a nadýchal. Raz som to vypil aj spolu, dobre to bolo. Hodne veci v mojom živote to urychlilo. No počkaj, musím sa zamyslieť na touto vodou. A uvidíte, že keď sa ja raz ožením, tak si zoberiem za ženu Stredoslovačku. Normálne si ju zoberiem. A nenormálne to si ako zoberiem. To bude ďalej. Ja to bude ďalej. Takže normálne si ju zoberiem, aj za ženu si ju zoberiem. Ak bude mať trošku času. Lebo mne sa veľmi páčia tie vaše porekadla, ako napríklad. Ako sa do hory volá, tak sa v hore počuť. Nie, to sa volá, jak sa... Nie, to není pravda. Ako sa do hory... Jak sa do hory volá, tak sa z hory ozýva, že? No? No? Alebo moje najobľúbenejšie, a to keď sledujem prenosy z vašho parlamentu, tak si stále hovorím, na každú svinu sa varí voda. Pokračujem. Áno. Ja neviem, prečo by som aj ja nemohol byť Stredoslovák. Aj moji predkovia boli Stredoslováci. A to si ako k tomu došiel. To čítaj ďalej, to ti dovysvetlí. Aj moji predkovia boli Stredoslováci, len sa vysťahovali do Afriky, keď tu bola chudoba. No? Ja, to znamená, že vlastne, že... Všetci Afričania... Sú Stredoslováci. Stredoslováci. Len... Takže, milí moji, lúčim sa s vami stredoslovenským heslom. Všade dobre, ale mne je to najlepšie. Majte sa pekne. Počúvali ste reprízu rozhlasového zábavníka Stredoslováci z roku 2004.